živote. Takže rátam, že to je asi 2 týždne, maximálne 3 týždne a máme tu ďalšiu časť podcastu, 9. Podcast Južné pletenie. Čo som rada, nemám veľa toho upletené, mám len maličkosti, ale rada by som vám predstavila ďalšie vonky, ktoré mi došli, toto už niečo vidíte. A bude to taká špecialita v tomto podcaste. Poviem vám ohľadom svojho návrhu a ohľadom týchto vlniek Babeny, Ivanka Bielichová. Ahoj Ivi, zdravím ťa. Takže s Ivkou sme sa rozhodli spojiť tento podcast a ja vám niečo len poviem, tak nemám toho veľa. A Ivka vám predstaví svoju tvorbu, ukáže vám svoje vlnky a čo farby. Má fakt krásne farby, ja som spokojná. Darovala som aj kamarátke svoje tuto Ivke, s ktorou pletieme. Jedno klopko spravila krásne ponožky. A ona keď došla na navštevu, ona bola, ja som videla, akože bola to proste jej farba, obdivule. A reku, veď spravíme radosť, veď to sme my pletierky. A mne Ivka, tuto od nás, táto kamarátka mi robí radosť. Tak som ju posunula, spravila ponožky, fakt sú krásne. V skupine Južné pletenie na Facebooku je fotka inak. Takže ideme ďalej, takže predstavím, lebo teraz neviem, či sa predstavila, ale asi áno, takže Lenka som. Mám rada pletenie, tento podcast sa volá Južné pletenie, je to teda 9. časť. A dám popisky, jak ma nájdete na Facebooku, na Ravelovi, na Instagrame. A na Facebooku mám s touto kamarátkou tu od nás, Ivkou, skupinu Pletenie radosť. Budeme radi, ak sa pridáte. A potom ja mám samostatne k tomuto podcastu, jak to natáčam, Južné pletenie na Facebooku ma nájdete. Budem rada, či sa pridáte do obidvoch skupín, alebo aspoň do jednej. Radi vás tam privítame a budeme radi, že ak budete nám prispievať. Ohľadom tej Ivky Bielichovej, čo farby vlnky, má reklamu na obidvoch skupinách Facebookových, takže ľahko si to nájdete, ale ja ešte dám sem dole na ňu kontakt. Ivka bude aj o sebe dosť hovoriť, o svojej stránke, čo som rada. A že súhlasila s týmto, že spojíme to, ten podcast. Tak lebo ja som ho oslovila, ja som spokojná, má krásnu fakt farebnosť a ja som spokojná s kvalitou. Páči sa mi ďalšia vec, že ona mi previa porad tie klopka. Ona sa ma spýta, jasné, že či to chcem previť. Pre mňa je to veľmi perfektné, lebo tým pádom, aj keď pletím ponožky, ja si automaticky zoberiem zvonku jednu vonku a druhú znútra, ale zároveň aspoň viem pliesť dve ponožky naraz, čo je pre mňa úžasná vec. No, rozmýšľam, čo také ešte vám poviem na úvod, ale asi už nič také zaujímavé. Rozhodla som sa, teda som povedala, prečo ten podcast, lebo to bude spojené, niečo tam bude nahraté a potom asi možno dlhšiu dobu nebudem nahrávať, asi to bude potom fakt o ten mesiac. Lebo teraz som sa zaoberala hlavne s tými malými projektami, čo je super a tým pádom vláčo mám napletené. No. Čo ideme ďalej? Idem vám ukázať vlnky alebo hotové projekty. Začnem vlnkami. Tak to spravím. Potom naviažem na to aj hotové projekty. Mám tu niečo aj rozpracované. Lebo nakoľko tento rok som sa rozhodla, že budem práve že dokončať. Troška ste tam videli už komáčky. Zvedavá je. No, zase tam vidie. Takže rozhodla som sa tento rok dokončí projekty. Včera som si upratala všetko ohľadom vlny. Ja tam mám strašne veľa rozpracovaných projektov. Takže jasné, budem robiť tak, že uľaká ponožka popri tom a budem dokončovať. Takže budú vznikať aj ponožky, čo som rada. Takže ideme k vlnkám. Nová vlnka došla. Tigrie oko. Veľmi pekná. To je od tej Ivky Bielichovej. Perfektná je. Skúsim, či ešte takto zaostrím. Moc nechce. Takže, jak som povedala, oceňujem. Bolo teraz je etiketu. A chcem robiť napríklad, do ponožiek napríklad. Tak to pekne ukáže. Vyťahnem si zo stredu jednu vlnku, druhú zvonku a robím zároveň dve ponožky. Ale tieto vlnky sú také, že neviem, či pôjdu do veľakých takých aj ponožiek. Určite budem ich šetriť do iných projektov. Lebo sú krásne. Krásna zebra, nádherná. Ja vrele odporúčam. A fakt krásne diskety, metráž perfektná. Ja som v minulom podcaste spomínala tú metráž. Pozerám, kde ju má Ivka. 420 metrov tam je. Trojky, štvorky, ihlice. Je to taká univerzálna vlna. Takže tu sme sa dostali k tigriemu oku. Potom tu mám ďalšiu.
Sunset. Neviem, či to dobre hovorím. Keď tak Ivka ma opraví. To je nádhera. To je čistá rozprávka. A to ukážem aj takto bez etikety, aby ste videli. Tak to mám, tak si to takto pristrčím. To je nádhera, fakt akože to dievča má dar farbiť. To som rada, takže vidíte. Že takto keď ich porovnám. Prekrásne tie farby sú. Jak sa to tam mení. Ďalej, jež, toto som sa zalúbila. To je Nicoletta Style. Pozrite na tú zebru. Prekrásna. To je nádhera. Je to žiarivé. Prekrásne. A toto bolo také troška zamotané. Ja som, keby som, len tak som si pozerala aj fotky, tie prvé, čo dala do skupiny, prestala svoje vonky. A táto ma dostala. Tak som písala. A ona, že není. A potom mi napísala, že robila si tiež poriadky a že tam objavila. Čo je úžasné. Takže už ju mám. Nádhera, žiarivé, mladistvé. Takže to je ďalšia. Ďalšia, Lemon Juic. Tak to dobre hovorím, pozrite. Toto sa neviem rozhodnúť, ona je perfektná. Táto vonka. Ona má tam aj také farebné, vidíte, akcenty. No sa to tak mení. A toto som rozmýšľala CR menšie, ktorá fičí na žltej farbe, ale neviem, neviem. Uvidím, rozhodne sa. Takže tu máme ďalšiu. A ešte Andulka. Tá je tiež prekrásna, keď si zoberete. Fakt, to dievča má dar na farbenie. Tak to vám ukážem. Tak to vám ukážem. Kontrast. Tak pozerám, zebričky sú tieto dve a potom sú tieto tri také klasika. Nádhera, také krásne melírové. Šikovné to dievča, vrelo vám odporúčam. Je to farbierka zo Slovenska, treba ju podporiť. Ja som za to, že podporiť a vidím, je ten kvalita. A je nadaná na tej farby, má na to cítenie. A je, ona sa pýtala, že Juka, že či mám veľkú predstavu, čo by som chcela. Jasné, napísala som jej, trafila to. Úplne, že to trafila. To je odtiene, čo som veľmi rada. Sú krásne, vidíte. Takže, a tá rúžová, ešte keď to takto prehodím. Nádhera. Ale aj celkovo, u nej sa mi páči a ona jak robí tieto diskety, je to veľmi praktické. Potom ideme ďalej, lebo Ivka vám potom bude rozprávať a to bude záver. Spomínala som vám, že som sa pustila do navrhnutia ponožiek. Posielala som to testerkám, nastala tam akože chyba, problém, tak sme to opakovane robili s touto kamarátkou Ivkou. A pomáhala mi s návodom, Ivka, za to ti veľmi pekne ďakujem. A ten bol bezchybný, čo som veľmi rada. Takže moje ponožky sa volajú Ester Svock alebo Ester ponožky. Testerky mám úžasné, musím pochváliť, šikovné. No a vznikli takéto ponožky. Takže špička. Ja som toto robila som spevnenú špičku. Ale aj zaujímavé to ukáže, keď si zoberete. Tu je vzor, ktorý sa ťahá po celej dĺžke a tu je zmenený. Tu je tá francúzska peta. Tieto som spravila dvojfarebné. Babi robili aj jednofarebné a veľmi pekné, ale ja som sa takéto bláznivé. No, ako vám to správne ukážem, lebo blokovač, viete. Takže takto ide ten predný panel. Je to jednoduché. Jak som aj asi spomínala v minulom podcaste, spletenička a Peťa stala, bude mi ťahnuť na nohy. Peti, toto ti vážne nebude ťahnuť. Lebo to je len také jemné tam, ten vzor. No a chcela som to tak oživiť, takže ešte tuto vzadu troška taká zmena vzoru. Ale páči som. Tieto som si robila také kratšie ponožky. Tak to vám ich ukážem. Takže ešte raz špička. Táto spevnená, veľmi zaujímavá sa mi páči, že jak to ukáže. Taký fakt tenučky, túto panelček máte. Je to také len ozdobné a vzadu zmena. A tá francúzska peta,
brutalita. Takže tieto sú prvé, Ester, ponožky, takže už len spojazniť ten návod a buď na Ravelovi. Dúfam, že ma potom podporíte, Kupo, a budete ma motivovať, že ďalej pleť návrhu, lebo už mám niečo vymyslené. Ale motivácia je tam. Fakt, perfektné sú. Teším sa, a som ešte nenosila, lebo som vám chcela také pekné ukázať. Takže, takto. Je to fakt zaujímavá vecička. No a ešte potom jedny som robila. Ja aj takto poviem. Ešte vec som vám nepovedala. Ihlice 25-ky. Toto bude, nepamätám si čísla, ale je to Arveta Classic. Pozerám, ona mi ju zabera taká blečia, ale ona je taká silnejšia rúžová. Ale asi na to svetlo teraz moc nedovolí. A toto, tá sivá, keď na to pozerám, to bude asi javol. Áno, javol to bude. Takže tieto sú jedny. Ste ich videli, schovávam a môžem nosiť. Druhé som robila Regia, toto je taká oranžová, je to taká bláznivá kombinácia, ale nevadí mi. A tieto tmavé, to sú od Peti Nemraoves, podcastu Jehlice na cestách, tam má tiež, to je kvalita. Takže vám ich takto ukážem obidve naraz a potom každú zvlášť. Ospravedlňujem sa, bol sme troška prerušený, bol telefonát, nakoľko nahrávam na mobile. Takže vraciam sa k tým druhým ponožkám Ester Soc, ktoré som im sa. Takže takto som vám ich ukázala. Neviem, kde som len skončila. Asi pri tej petinej, tak jak som povedala, od Peťky je taká krásna čierna melírová. To som dostala od Peti ako darček. Je to akože fakt krásna vlna. Takže Peťa Nemraová, Ihlice na cestách, perfektné, akože má podcasty, nemá čo vytknúť, určite si to pozrite. Už by Peťa mohla aj nahrať, Peťa, prosím ťa, nahrávaj. Lebo minulo som poprosila Soňu, Rebeku, Kve, čo tiež nahráva a nahrala. Perfektná je, to je tak prirodzená žena. Takže ja vám idem ukázať takto detailnejšie, aj tuto. Takže tu je tá špička. Tuto tak není dobré vidieť, ale je takisto robená. Mám predsa, jak je to tmavé. Ja som si robila spevnenú. Takže, potom som pokračovala teda ten panel, toto to aj pekne ukáže. Vzadu vzor. Také bláznivé to z kombinácie. Takže takto som navrhla ponožky. Sú bláznivé. Takže Regia oranžová, tiež, sorry, nemám štítok, ale aspoň si pamätám teraz. Tiež Ihlice 225-ky. A som zvedavá, už sa teším na to nosenie. Akože budú to také bláznivé kombinácie, vidíte. Ale mne sa to páči. Nie je to také živé na nohách. Mne všetko budeme chodiť. Nosiť také akože jednotvárne. No to ma napadla fakt taká bláznivá kombinácia. Tak to vám to ukážem. Takže teším sa z týchto mojich. No dúfam, že ma podporíte teda nákupom. A že budem ďalej tvoriť. Tiež by som mala veľmi vďačná, ešte sa k tomu vrátim, pretože som zabudla na začiatku. Ak podporíte tieto moje podcasty, či lajkom, komentárom, do komentára stačí aj kvetinka, to je jedno, srdiečko, nemusíte písať, nič také zvláštne. A odbermi, lebo tým YouTube moje videá podnesuje k tomu, že aby boli viacej viditeľné. A mňa to zase bude hecovať, častejšie vám nahrávať. A určite radi chcete niečo pozerať. Takže ďalšie ponožky. Naviažem. Tie som už robila z vlnky od Ivky Bielichovej. No a pozrite sa. To je... Radosť sa pozrieť na tie ponožky. One sú prekrásne. Tu som použila takú tweedovú rozmýšľam Regiu. Áno. Na špičku. Tu som už robila takú klasickú. Taký rebrový vzor som spravila, ale jak to fejduje. Toto bude nosiť sa radosť. To sú tak krásne ponožky. A vidieť fakt teraz, jak je to aj upletené, jak tá baba má cítenie. Tak vie dokonale spraviť tie farby. Lebo je iné, akože keď vám príde takto klopko napríklad, alebo takto zoberiem, čo je aj toto.
To bolo prípad tejto ružovej napríklad. A vidíte, čo z toho krásne vznikne. Dokonalé, luxusné ponožky. Takže preto som tiež riešila francúzsku, túto akože klasika, hladku, rebrový vzor. Rozmýšľala som, áno, toto patenty, že a zás dám z tejto onej režie tweedovej, ale už som to spravila takto. Perfektne veľa vlny mi ešte vystalo, určite pôjde do veľakého projektu. Takže chcela som aj takéto klasické ponožky, lebo som rozmýšľala na ten. Fade, jak to je akože tá melír, alebo jak to správne nazva, teraz neviem. Ono, reku, do vzoru nie, to by zanikalo. Tam musí ísť niečo takéto jednoduchý vzor, aby to tak oživilo, lebo keby to je len hladké, tak vidíte, ako by to bolo tiež krásne. Tu ten spodok, keď je hladký. Ale už tuto sa to proste oživilo. Takže som stihla troje ponožky spraviť, čo sa teším. Takže mám nové kúsky. Nemusela môj chlap mať, jak som hovorila, stále ponožky. Jasne, idem pokračovať s tým, zás môj chlap mal, budeme ponožky. Ale on stále trvá na tie biele a čierne. A včera zás mal tie klasické čierne z Arvety. Normálne ich mal klasika rifle, botasky a tam nevidíte rozdiel, že to je kupované alebo fakt pletené. Tak, budem mať ďalšie, ale asi pri ňom budem do tých čiernych chodiť. Vlniek, iné mi neostáva. Ešte rozmýšľam, jak to ukážem, tak dobre vám, aj tie paty, jak to teraz perfektne ukáže. Tie farebnosti, leda, rúžová, čierna. Ale fakt, tieto sú krásne, luxusné. Určite vám odporúčam teda tú Ivku. Ja dám aj dole do popisu na ňu kontakt. No a ešte od Ivky mám takúto čiapku. To som testovala pre Betku Lexovu z Woolpointu. Betka, prepáč, zabudla som poslať fotku, dneska to napravím. Tuto troška reálne tam vynikne ten vzor. Na tej melírke, teraz teda na tej kamere nie. Ale vynikne. Perfektný návod, chválim Betku. Odzadu taká rebrová len. A vpredu je taký panel. Jak mám to správne. Dáme také kríženie proste. Teraz to dobre nevynikne. Tuto troška vidíte. Svetlo nás teraz moc nepustí. No. Vlnka je teda tiež od Ilky. To je tušen smarak sa mi zdá. A táto ružová bola Pink Dalmatine sa mi zdá, ak sa nemýlim. Aby som to ešte upresnila. Toto je smarak, to viem tiež určite. Oh, perfektná je, len u mňa nastal taký problém, že ja som robila podľa návodu a neodskúšala som si ju. Návod je perfektne, bezchybne napísané, môžem vrejle odporúčiť od Betky. Len ja som naučená tie slovči predložené nosiť ako šmolko. A na mne táto dobre neukáže. Takže budem musieť znova sa dostať k tej korunke a budem musieť pokračovať predložiť, lebo ja vám to môžem ukázať. Proste mi nesvedčí tá čiapka. Ja by som potrebovala toto mať viacej padnuté a ja to nemám. A mne príde. Akože ona je perfektná, ten vzor. Neviem, či to bude, neviem, to tam dobre vidieť. Teraz nás svetlo nepustí. No ale odporúčam teda. Tu vidíte vlnky od Ivky Bielikovej, čo už sú hotové projekty a to je prekrásne. Naviažem ďalej, čo mám rozpracované. Takže z Regie, také nobkové alebo tweedové. Perfektné sú to tam cez, takto sa skúsim. By mňa nezachytávalo. Krásne je, taká šedá. No a nahodila som teda pre môjho muža ponožky, tiež tým štýlom, ako som sebe robila, tak tu zberiem jednu, len takýmto vzorom, aby to proste vyniklo. Takže tento vzor teraz momentálne použijem aj pre môjho chlapa. Vidíte, a perfektne. Špičky sú tmavo, tak nie že tmavo modré, ani to taká pekná modrá proste, tu ju moc ukazuje. Takú tmavšiu. Ale nevadí, proste som chcela, aby mal výrazné špičky, to isté mu spravím pety a vrch ako u seba takto. Lebo je mu peta a špička nevadia, ak sú iné farby. A proste som chcela spracovať túto regiu a reku, nie je to také troška bláznivé.
pekné tam. Tie nopky. Vidíte, pekne to. A bude to fungovať s tou modrou. Čiže žihlice 2,25. Klasika, jemu robím na 64 ok. Pletiem teda dve naraz, čo pre mňa výhodnejšie, lebo som si všimla, keď robím jednu, mám problém dokončiť druhú. Takže môjho chlapa čakajú takéto ponožky. V ďalšom podcaste už bude hotové. Tak vám ich ukážem. No a tuto testujem jednu šatku. Len problém je v tom, že ja som skončila v strede šatky, takže v prvom rade vám ešte chcem ukázať od Ivky Bielichovej. Uvidíte to aj tu v tomto podcaste, jak dala videjko. Má perfektné značko, čiže ja som dostala takéto krásne balóniky ako darček. Vidíte, krásne balóny, perfektne držia na ihliciach. Úžasné. To ma strašne prekvapilo. No ale ešte mám od Ilky značkovače. Tie vám musím ukázať. Ja keď som to uvidela, že ona má motýl, ja milujem motýl. No, ukáž sa, fešák. Ak si pekný. Svetlo nás troška tu klame. Ja to skúsim takto aspoň ukázať. Že si značím jednu, druhú stranu s motýlikmi. Tento možno, že... Á, tento lepšie vidieť. No a testujem takú zaujímavú šatku. Testujem to z Arvety Classic 807. Tam som rozmýšľala. Ona je taká vínová, táto vlna. A nemám nič vínové, bavila som sa toho, že či mi to pôjde, ale reku, vyskúšam to. Takže mám taký jednoduchý panel, je to od cípu stredového. No, testujem to, za chvíľu by som mala končiť, je to krátke, robím to aj na tých ihlicách, ako je dané, 4,5. Ale spravím si ju dlhšiu, proste chcem, aby som to mala také nahuhňané, alebo ako to správne povedať. Takže na tomto pracujem, na takej šatke. Ono, keď sa to vyblokuje, to bude prekrásne. To si je normálne predstaviť. Úžasné želej. Toto je dobre bezpečne dané, lebo fakt, jak mám malé dieťa, máme aj zvieratá. O to by som sa tak nebála. Ale o to dieťa predsa ide o to. Zabezpečujem si tie ihlice. Zrovna tieto ponožky nemám. Budem musieť dať, takže ale aj toto. Tie značkovače. Prekrásne. Takže toto mám rozpracované, novinku, takúto šatku, takže bude vínová, uvidíme, jak to bude. Ponožky som vám ukázala, čiapku som vám ukázala, klopka som vám ukázala a už neviem, asi to nebudeme ani naťahovať, proste vidíme sa o mesiac. Určite to nebudem naťahovať, bo už to bude desina, už to bude dvojciferné, toto je teoreticky posledné jednociferné číslo môjho podcastu. A ešte ma napadla taká vec, že budem sa musieť pozrieť, kedy som prvýkrát natočila podcast. To ma tie zaujíma, že či bolo výročie, alebo či bude. Ale asi ešte len bude, si myslím. Tým vás chcem aj požiadať, tie stále, čo sa bojíte natáčať. Skúste to natočiť. Ja som natočila jeden prvý podcast, 300 razy som ma natočila. Dala som to aj na YouTube. Vymazala. Ježiarku, to je strašné. Nie, je to dobré. Ja som možno, poviem reálne. Asi trikrát natáčala, dal som to aj na YouTube a vymazala hneď ten prvý diel. Jak som to zbadala na YouTube, ježiš, reku, ty si aká tam trapná, poviem to na rovinu, to vám tak príde. A druhý, keď mi to ešte prišlo také čudné, ale reku, nahral. A od toho tretieho podcastu úplne perfektné to je. A vy ste v komunite proste aj s tými ľuďmi, vy s nimi komunikujete. A poďte ďalšie sa pridať, proste nahrajte. Aj teraz táto Ivka Bielichová, ktorá bude ďalej tento podcast pokračovať, jej nahratím podcastu. Ju tiež stále podporujem. Mala by natáčať. Mňa prekvapilo, keď mi Ivka poslala toto Bielichová, čo maluje tie farby, alebo farby, pardon, farby vlnky. A vypočula som si jej videjko. Ona má neskutočne kľudný hlas. To som napísala Hareku. Ty by si mala nahrávať. Ty to má ešte ukľudniť človeka. Ja som zase taký človek, že ja strašne rýchlo rozprávam. Ja som taká hr. To tiež nie je dobré. A potom aj, ja tak fungujem proste aj celkovo, že ja som taká hra, všetko, veľa toho rozrobiť, celkovo, či domácnosti, to je jedno kde, ale aby sa proste akéby, že stíha, a to není dobré, lebo potom sa stávajú tie chyby. Takže, babi, ostatné, skúste nahrať, keď aj krátke video, verte tomu, keď poprosíte už len tom videu, prosím vás, podporte ma odberom, lajkom, komentárom,
aby ma objavili ďalší ľudia, mohli ma pozerať. Tak to treba robiť. A poteším sa, lebo ja som hlavne za tieto slovensko-české podcasty. Rozbehlo sa to. Pardon, musíme hovoriť. Takže pokračujeme. Dneska neviem, taký bláznivý deň aj na tie hovory. Takže už som vám všetko povedala. Budem teda rada, keď mi dáte like, komentár a odber. Či ma podporíte, natáčajte, už aj vy skúste, fakt skúste 10 minútové video, proste len poukazujte, čo máte. Podporte slovenského predajcu vlny a tvorte a pošlite aj niečo do skupín na voľaké fotky, čo budem veľmi rada. Takže ja sa týmto s vami lúčim a bude pokračovať Ivka a podporte aj ju určite. Teším sa, príde si ne. Ahojte, pekný deň. Ahojte. Prihováram sa ku vám, lebo ma Lenka Debnárová poprosila, či by som vám nemohla ukázať zo pár mojich klbiek takto pekne naživo. Volám sa Ivabe, farbím vlnu, myslím, že od novembra minulého roku. Farbím väčšinou ponožkovku, niekedy sa nájde nejaká zebra, občas aj nejaký tweed trošku hrubší, inak je vhodná na ihlice 2,5 až 3,5 mm. Je to hrúbka fingering, hodí sa na ponožky, na šaly, na čiapky, na výplety. Farbím farbami žakard, ktoré sú kyslé, aby ofarbili živočíšnu bielkovinu. Je to zmes 75% vlny, ovčej a 25% polyamid, alebo teda nylon. Moja úplne najsamprvšia vlna je už dávno preč, niečo som splietla, niečo som predala a túto, ktorú teraz držím v ruke, tak tu som nazvala Linda Linda, lebo si to vymyslela moja dcéra. Pôvodne bola vlastne červeno-fialovo-ružová, ale tým, ako sme to dali s Linduškou do horúcej vody, tak sa nám rozdelili tak trošku farbičky a ono to zafarbilo na rôzne farby. Začiatky sú ťažké, nie vždy je to také jednoduché, takže Linduška si ju nazvala túto priacu, že je to vlastne po španielsky ako krásna Linda, čiže Linda Linda. Ďalšie medzi mojimi prvými pradienkami bola aj trošku blečia, vanilka. Jednu už si odo mňa zobrala aj Lenka. Teším sa na to, čo s ní vyrobí. Ďalšia je takáto krásna modrá. Trošku mi to farbu, to svetlo skresluje. Nie je to úplne takáto svietivá modrá. Trošilinku je taká dotyrkysová. No ale však ručne farbená vlna, za každým môže vyzerať trošku inak. No, a toto je moja láska. Volá sa Lollipop. Je to úplne tak, ako ju vidíte na videu. Kriklavo, rúžová, cukriková priadza. Ďalšia, a možno si všimnete, že mám veľmi rada ružovú a fialovú. Veľmi ťažko sa mi občas farbí na farbu, ktorú veľmi neobľubujem, a to sú modré a zelené, žlté odtiene. Ale tak vkus máme každý iný, tak ja sa snažím. Veľa, veľa farieb bude do ružová, lebo jednoducho ružová a fialová, to je farba moja a mojej dcery. Toto je ružový dalmatín. To boli prvé pokusy o také trošku malinké nopíčky, tuto nejaké fliačky. Myslím, že z tejto dalmatínovej robila Lenka už, myslím, ponožky. Možno, že už ich aj predstaví v nasledujúcom nejakom svojom podcaste, ktorý sa volá Južné pletenie, že? Veď ho pozeráte. Ďalšia je moja prvá nafarbená zebra. Aj z tejto si Lenka Debnárová zobrala jedno pradienko. Tá je veľmi, veľmi pekná, taká trošku tmavšia. Občas je to aj takýto svetlejší prechod. Tá zebra znamená, že má takéto jedno vlákienko v sebe nylonu, ktoré sa vlastne nezafarbí. Ostane takéto červeno, modro, zeleno, hnedé prechody. Tam, kde to je samozrejme tmavšie zafarbené, tak to aj chytí
že to takto zmenilo farbu, ale väčšinou to zostane takéto. Ja som spravila, že mi to všetko padá, ale v jednej ruke držím telefón, druhou sa vám to snažím ukázať. Takúto farbu si to pekne zachová. Páči sa mi taká zebra. Ďalšia farba je, myslím, že toto, áno, bičie oko. Aj z tejto si Lenka Debnárová vzala jedno pradienko. Ja som jej to všetko potom aj popretáčala na klopka, lebo verím, že nie každý má doma namotávač na klopka. Ja som si ho kúpila z dôvodu, aby som naozaj mohla aj lepšie pobaliť, možno aj pripraviť priadzu pre vás na pletenie. Nie je to ale veľmi vhodné, ak sa nechystáte rovno z týchto pradienok pliesť, lebo to vlákno ostane viac natiahnuté, stenčí sa a potom nemá takú kvalitu, ako by mohlo mať. Tak. Podobná bičiemu oku, ja ho ešte vrátim na chvíľku naspäť, je aj táto druhá priadza, volá sa jantár, je tu trošičku viacej žltej, taká žiarivejšia, oranžová a je taká vyspadovaná, že je tu vlastne bledšia časť a potom to prechádza až do takéto tmavej oranžovej. Toto bičie oko je vlastne len oranžovo-bledé, nie je tam tá žltá súčasť. Všetko sú to zebry, takže vlastne tiež obsahujú takéto jedno vlákienko farebného nylonu, ktorý sa vlastne tým farbením málo kde zafarbí na ne trošku tmavšiu inú farbu. Tak. No, nasleduje moja láska nádherná. Je to trošlinku podobná farba ako táto Lollipop. Má v sebe rúžovú, no ale moja dcera samozrejme uraduje. Maminka, ja si prosím fialovo rúžovú. Takže maminka spraví pre svoje dieťa, čo mu na očiach vidí. Takže fialovo rúžová Violet Queen je na svete. No a samozrejme potom príde syn, že? Takže mami, niečo čierne, lebo čierna je teraz zaujímavá a krásna a čierna je vždy štýlová, ale musí tam byť čierna žiarivá, vrajím, no tak to neviem, ako to urobíme, ale nejak sme to vymysleli. Takže máme tu takú čiernu kolekciu, táto je vlastne do zelená, do modrá, no samozrejme, že prišla aj Linda a mami, ja chcem aj tiež, tak nejaká fialová, rúžová. Na tých ponožkách to vlastne spraví také malinké úseky, možno na jedno, dve očka, farebné také ťopky. A samozrejme, už keď maminka farbí, no tak sa ide realizovať a realizuje sa aj takto. Táto sa volá Rainbow, ako dúha. Ja vám ju takto rozbalím. No a prechádza vlastne žltá, oranžová, zelená, bledomodrá, fialová, až do takejto nejakej, čo je to, bordová. Trošilinku mi toto berie svetlejšie. Červená a zase potom fialová, tmavšia, blečia. Tu sa dokonca takto prelínajú jedna s druhou. Z toho prejde do tyrkysovej a zase zelená a už sme zase pri žltej. Tak. Z tohto môžu byť zaujímavé ponožky. Uvidím, ak by sa nejak u mňa zdržala dlhšie, tak s nej teda tie ponožky spravím, alebo potom nejaký výplet do čapice. Uvidíme. Tak. Potom nasleduje klopko, ktoré si... Aha, ešte nie. Nasledujú tieto. To sa volá letný podvečer. Mne to strašne pripomína západ slnka. Keď som bývala na internete, tak sme mali výhľad na dlhé diely v Bratislave. A presne takto vyzerala obloha na jar, cez skúškové obdobie, už skoro leto, koniec semestra. No, toto je proste letný podvečer. Stále je to podoškovka. No, farba roka. Marhuľa je vytieňovaná od najtmavšej po najbledšiu, čiže budú tam také úseky, v podstate by to malo robiť pásiky. Nie úplne pravidelné, mne sa veľmi táto marhuľová farba páči.
Nasleduje, kde sme skončili, letný podvečer, marhuľa. Teraz nasleduje farba, ktorú si tiež zobrala Lenka Debnárová. No, som ja zvedavá, čo ona z týchto svojich žltých, zelených, oranžových zase stvorí. Bude to niečo úplne, úplne skvelé. Ja až žasnem, ako naša ľudská kreativita dokáže urobiť z rovnakých vecí rôzne a zaujímavé variácie. Táto bola na požiadanie od Lenky, ja si prosím niečo hrdzavé. Tak, snaha bola. Je to síce tak trošku aj bordová. Je tam aj taká trošlinku žltá, oranžová. A je to stále ponožková priadza, rovnaká kvalita. Ďalšiu farbu. Urob niečo žlté, lebo mám rada žltú zelení. Takže volá sa Lemon Juice. Chcela som do toho názvu aj nejako zakomponovať túto zelenú, ale nejak asi to nebudeme veľmi preháňať. Takže iba je to citronový džusík. Ďalšia priadza je vymyslom môjho manžela. Povedal, že on si prosí niečo od duchoňa. A duchoň je, prosím, pekne táto. Volá sa v dolinách a pripomína mi to hmlu nad dolinou, keď je v zime inverzia. V doline vysoké stromy prečnívajú cestu hmlu a proste je takéto mrazivé ráno. Takže v dolinách. Ďalšia je Tigrie oko, ktorú si tiež Lenka jeden kus objednala, takže mi takto zostalo jedno pradienko. Zatiaľ nefarbím nejak po veľa kusoch, po jednom, po dvoch, po troch, po štyroch, podľa toho, ako mi to vydá farebne, aby som teda nemíňala farbu úplne na, ja neviem, 10-20 kusov. Vždy viem každú farbu dofarbiť. Určite nie, to sa priznám úplne presne, ako bola dofarbová, ako bola nafarbená tá prvá. Ale väčšinou sa snažím. Myslím, že som mala aj farbu, ktorá sa volá rosnička, takú žlto kriklavo zelenú, tak tá sa mi podarila a Aneške, jednej našej bojničanke, som ju dofarbila podľa želania. Toto je Tigrie oko, zase je to zebra s takým tým vlákienkom modrým, oranžovým, červeným, hnedým. Je vyspádovaná, zase je takáto vyfejdovaná, odtmavo, tmavo hnedej, tá kamera mi to trošku tú farbu neberie, tmavšia hnedá ako na kamere, ale prechádza až do takéto úplne takmer neofarbenej farby. Ďalšie, ktoré mám, sú tieto moje dva chúďatka. Volajú sa kafe latte. Ja som ich tak nejak nechtiac položila na tieto, ktoré budú nasledovať. Tieto ružové ešte zatepla. A tak trošku sa mi kafe latte zafarbilo do ružová. Vyprať sa mi to nedá. Ale nevadí. Ak by mi zostala, no tak budem mať čapicu s rúžovým fľakom alebo niečo do svetra. Skombinujem to s rúžovou. Uvidíme. Ale veľmi sa mi aj táto kafe latte páči. Ďalšiu farbičku, ktorú mám, priznám sa, nepodarenú aru. Mám totižto v repertoári aj úplne kriklavú verziu takejto dúhovanej, rôznofarebnej variácie mojho farbenia. Táto zostala príliš tmavá. Nemyslím, že by jej to nejako uškodilo, pretože tu ostali aj takéto úseky bledučko žltej, zelenej, červenej, oranžovej. No len tento koniec mi zostal takýto tmavý. Tam je vlastne kombinácia už takých tých tmavších modrej, fialovej, tmavo-zelenej. Takže sme ju nazvali multicolor a uvidíme, či si nájde svojho majiteľa. Ara sa predala veľmi rýchlo. Ara bola fuč, myslím, že na druhý deň od uverejnenia na našej stránke, že máme nové farby nafarbené. Zatiaľ sa ku mne ešte nedostala odpoveď, že čo z toho je vyrobené, tak ja dúfam, že sa mi pani ozve a ja sa budem veľmi tešiť, keď mi ukáže, čo z mojej Ary vyrobila. Pardon. No. Táto rúžová je zase variácia mojej céry. Maminka ešte si mi nespravila žiadne malinové džemiky. Vravím, dobre, tak ale tak nafarbím ti. Teraz maliny veľmi nerastú. Dobre, super, paráda môže byť. No tak sme nafarbili. Kázala, že chce mať takú trošku melírovanú, ale nie veľmi.
Mimochodom má 5 rokov a veľmi pekne a ochotne asistuje pri farbení. Takže vznikla priadza Raspberry Jam. Jedna naša bojničanka, tej, ktorej som farbila aj tú rosničku, žlto-zelenú, takú kriklavú, si túto zobrala a uplietla s nej ponožku podľa návodu Lenky Debnárovej z južného pletenia Esther Sox. Ďalšou sú zase tieto dve. Zase je to ružová. To zase motivovalo mňa, že by som tú ružovú mohla takto skúsiť vyfejdovať. A už keď máme teda malinový džem, tak toto je jahodový sorbet. Tak. No, pomalinky sa nám to míňa. Ostáva mi tu ešte... Pardon. Ostáva mi tu ešte táto. Zase je len jeden kus, lebo druhú si zajednala Lenka z južného pletenia. Volá sa Andulka. Takáto kikiriki dokombinovaná s ružovou, žltou, s čiernymi takýmito ďobočkami, bodočkami. Trošilinku aj oranžovej. Ona, tieto fliaky sú takto zväčša vonku. No keď ju takto nejak roztvorím, tak tam už bude väčšinou len takáto žltá. Občas sa mi to stalo, že sa mi to takto prifarbilo. Možno som mala nejak za špinený ešte hrniec alebo pekáč, v čom som to varila. Neviem, ale páči, v konečnom dôsledku sa mi to páči. Vyzerá to ako zobáči, krydelka, takže fajn. No. Predposledné pradielnko, ktoré mám, je len jedno jediné. Iné som už takéto nenafarbila, lebo mi došla bledučko modrá, keďže som veľa s nej minula na tento tweet, ktorý sa volá Jeans. Ten vám ešte za chvíľočku ukážem. Takže prifarbila som ešte fialovou, sivou, chcela som trošku sfejdovať aj takéto chladnejšie tóny. No ale je len jeden exemplár. A posledné, ktoré mám, sa volá Polojasno. Zase mi to pripomínalo ráno na internete, keď som bola ešte na vysokej škole a takto to vyzeralo nad tými dlhými dielmi, keď ráno svítalo. Slnko síce nesvietilo úplne spoza tých kopcov, lebo tam zapadá, ale toto mi pripomína úplne Polojasno. Niekde svieti viac, niekde menej a nakoniec to prechádza do úplného zamračeného. A ešte by som chcela predstaviť tieto 4 pradienka. Sú to všetko priadza tweed, vhodná na ihlice 3 až 4 mm a obsahuje takéto krásne, mne sa strašne páči český výraz, nopky. Červené, zelené, žlté, všelijaké chopôčky, no proste nopky. Nopečky sú fajn názov. Tak, vyslovene mi to pripomína riflovinu, keď som bola v puberte. Prví Číňani prišli na Slovensko a začali nám predávať vyšuchané rifle. Tak, preto sa volá jeans. A ešte mám jednu zábavku. Ak sa teda nefarbí u nás doma, tak mi tu tolerujú výrobu značkovačov. Nevyrábam ich úplne samozrejme, lebo veď nemáme tak nejak dostupné všetky tieto prívesočky. Ale sa mi to zapáčilo. No tak ja som na to pridala takéto koliesko, ktoré sa zmestí na ihlice, toto je myslím do čísla 4,5 alebo 5. Musela by som to preveriť. Ale mám tu aj takúto, síce trošku vianočnú kolekciu, ale môžem to ukázať. Toto je napríklad je melón. Toto koliesko, tento krúžok je myslím až do ihlic číslo 7. Takže ja sa tu takto ihruškám. Vyrábam rôzne mačičky.
Sú potom pobalené po 4, po 5 kusov, podľa toho závisí aj cena. Všetky ceny, inak aj na tieto priadze, aj na značkovače a ostatné drobnosti k štrikovaniu mám na Facebooku, na stránke, ktorá sa volá Ivabe Creative Crew. Mám ich, myslím, zverejnené aj na stránke Pletenie je radosť a Južné pletenie. Lenka bola taká úplne skvelá a úžasná, že mi dovolila sa trošku aj u nej na stránke prezentovať. Vyrábam aj takéto značkovače, ktoré sú vlastne ako keby náušnica. Dajú sa otvoriť a tým pádom není problém ich dať na miesto, ktoré si chceme označiť, alebo na väčšiu ihlicu do pleteniny zachytiť. Ako bývajú aj značkovače také klasické ako zicherka. Tieto sa mi veľmi páčia. Proste do tej pleteniny to naločiem a drží, nevypadne. Tie sú fajn. Toto keď som zbadala na internete, tak som ich musela mať. Je to trošku nežikovné, sú také trošku objemnejšie, ale mne sa strašne páčia. Proste ponožkomaniačky si určite ocenia, že máme aj značkovače v tvare ponožky. Toto nič. No čo tu ešte také, čo vám ukážem. Mačičky. Smajlíkovia. Korunka. Ako queen. Tu u nás sú také zase hlupací koník. Zase s tým zapínaním ako na náušnicu. Že sa to dá dať aj na ihlicu, aj do pletení zachytiť. Tu u nás zase nejaká taká zimnejšia kolekcia. Zamotané to mám. Takýto Mikuláš, sop, zvončeky, rukavička. Zase ďalšie ponožky. Tu máme muchotrávky, fialové a rúžové. Takéto mini kľúčiky. A toto je zase pre Lenku. V poslednej objednávke, ktorú si u mňa urobila na priadzu, zbadala motýle, tak tie musím mať. No tak páči, budú jej. Mám ich rovno na bok, aby som na ne nezabudla, keď budem posielať čoskoro balík. Myslím, že keď pozeráte toto video, tak balík je už odoslaný. Takéto blesky. No. A posledné, čo by som, vlastne ani nie, že posledné, ale iné som si už viacej sú nenachystala, sú moje obľúbené lásky. Mne je až ľúto, keď ich mám predať, ale tak je to pre vás. Sú tieto stopery na ihlice. Ja som si tu nachystala, aby som nezdržiavala takýchto jakov. Tí sú úplne super. Zmestia sa naozaj, ja mám teda ihlice pripravené, či jagu, tie sú veľmi špicaté, ale od do veľkosti 2,5. Niektoré, priznám sa, neskúšala som úplne všetky tie stopery, sú veľmi, majú väčšiu tú dierku, čiže na také tie ponožkové asi veľmi sa zošmykávajú. Ale čo ešte viem a mám overené, tak na 2,25 sa mi zmestia tieto srdiečka, tie sú naozaj, majú tú dieročku maličku, takže srdiečka sú perfektné. Sú vždy pobalené po dva. Všetky sú nafotené na stránke Ivabe Creative Crew. Takže pokojne navštívte moju stránku. Ak by ste mi dali nejaký like, sledovanie, ja vám budem iba vďačná. To sú srdiečka. Potom sú úplne super. O tie som skoro prišla, keď ich zbadali deti. Lietajúce balóny. Tie sú tiež úplne, úplne božské. Mne to tu tak trošku padá, lebo tých farieb je neúrekom. S týmito sa syn chcel všetkými hrať, tak dostal jedny. Myslím, že červené. Tie som mala dvakrát, tak tie som mu teda preodnechala, že tak dobre, nechaj si rakety. Chýbajú mi autička. Tie teraz nie sú u dodávateľa dostupné. Ale zase máme
Dá, trošku to urýchlim. Astronauti, včielky, tieto nožnice sú super. Kvietky, rôzne farby samozrejme, včeličky. Toto je asi lenochod, ja som celkom na to neprišla, čo je to za zvieratko, ale podľa mňa lenochod alebo surikata. Skúste mi dať možno do komentára tip, čo je to podľa vás. Toto sú ďalšie jaky. Takýto rôzne pokombinované kravičky. No, donaty. Tie majú dosť veľkú dieročku, takže tam skôr väčšie ihlice. Ale oni tú dierku majú aj tu. Počkajte chvíľočku, tak to zaostrimi. Majú dierku aj odtiaľto, čiže vlastne nedávame to sem do stredu tej diery, ale to sem. Ale naozaj pasujú na trošku väčšie ihlice, tie 2,5 minimálne. Donaty máme aj v rúžovom. Líštičky. To je jednostranné. Srnčekovia, ja ich volám Bambi. To keď mi dcera ma doniesť, tak presne vie, ktorých ma trafiť. Keď nepoviem Bambi, donesie. Pandičky. Lamičky. Hnedé, modré, rúžové, béžové. Klasické. Ovečky, zase dieročka je zo spodu, ale aj z vrchu. Čiže ak máte malé ponožkové ihlice a potrebujete to niekam preniesť a bojíte sa, že sa to vyvlečie, tak jedna ihlica z jednej strany, druhá ihlica z druhej strany. Zaostriš. Z druhej strany a môžete smelo cestovať. Toto je neviem čo za zviera. Na koalu mi to nepríde, ale je to roztomilé. Tak som zobrala aj tie. Samozrejme klasika tučniaky, títo mi prišli trošku poškodení, tak na tých myslím, že zľavá. Funkčne im nič nechýba, len teda ten plaz je takýto zlisovaný, nejaký domiešaný. Ale potom sú tu aj pekný zelený, žltý, rúžový, ovečky sú tu aj modré, červené. Toto je veľryba. Tie sú tiež veľmi milé. Tie majú dierku z vrchu a zo spodu. Rúžové, fialová kombinácia, oranžové, modrá s modrou. A toto je úplne pecka. Muffin! Muffin je úplne super. Mám rúžové, oranžové, fialové, modré. No a potom toto už asi sa vrátime trošku na Vianoce. Odprezentujem Mikulášov, či čo je to, trpaslík, venček vianočný. No, hovorím, kadečo. Jediné, čo neviem zohnať, ale dúfam, že sa mi podarí, mám prisľúbené od dodavateľa veľkonočnú tematiku. Tak, Veľká noc mi trošku chýba, ale zvieratok je tu teda neúrekom. A zabudnuté koala. Tak. Takže zmestí sa to na ihlicu. Nesklzne pletenina. Drží a nemusíme sa bať to niekam položiť a odísť od pletenia. Myslím, že na stránke mám dostupné aj nejaké lanka na odkladacie, na rukávy, na očka a možno ešte nejaké iné drobnosti. Tak ja sa s vami lúčim. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a ďakujem samozrejme Lenke Debnárovej z Južného pletenia za príležitosť a za priestor. Majte sa pekne!